Zdravím všetkých divákov tohto videa, vítam s dnešnom Let's Play na hru Guild Wars a som tu s Robolol. Čus. A s Gabo X. Jaj, no, čaute. To je debil. A vidíte, nie som za TF a toho mi zobral brat. No, to je veľmi zlé, keď neviem, o čo sa jedná. Ale zistil som, že je to zlé, lebo teraz to povedal. No a ja som sa rozhodol že to budem točiť od začiatku ten Guild Wars. Ako vidíte, som za Silvary Rangera a ten začiatok som nenatáčal, pretože to je celkom nudné. Mám tu veci, proste sekeru a Warner a práve tu na mňa utočí tento zombík. Takže máme tu quest, že si máme spraviť to srdce, takže ho ideme robiť. Môžete, no a určite sa nezabudnite pozrieť na Robololov channel, alebo mám ti hovoriť veterník 5G, alebo... To je jedno. Tak proste sa pozrite na jeho channel. Točí videa z Minecraftu. Ja mám najlepší channel. Je to... môj channel je Korkis channel. Hej, ja viem, že ho máš najlepší, ale... To len kvôli mňa. Mám tam 38 odberateľov, to si dovolte ľudia. 39. Ešte lepšie, čo? Robo? LOL? Aj, myslím, si mám kúpať. Že, jak som točil to spievanie tohto kolegu. Ticho! No tak... no tak toto. To natáčalo Skype a je tam tvoje meno a... Tvoja fotka, to by som si nenechal len tak uploadnúť. Dori, ti práve ich tu po mne ide 350. A jo, máme môj najlepší spell, ktorý... To je slovo, že tento nechcem. Tuto ten nefám, to si zoberiem. Sakra, koľko ich tu je? Gabo X, to je problém. No, počkaj ešte raz. No, že je tam tvoja fotka a tvoj nick nevadí? Nick nevadí, ale fotka áno. Nie, zistia môj Skype, to im nedávaj, pane Bože. Čak, ale... povedzte mi, jak to zakriem. Dáš tam ono, tak... Vymáš to. Máme so srdiečkom. Hej, vymáš to, prosím. Nie, ja to nevymážem, toto sú... čo? Počkaj. Tak to nejak vycenzuruj, to je už jedno. Čo ja vím, daj tam ona. Ja svietím v tme. Volá, čím to proste prekry. Ale buď si ticho, lebo ja natáčam, viete? Ja natáčam. Áno, my sa tu rozprávame. No super. OK, takže pôjdeme si robiť ďalšie srdce, ktoré je tu. To je na 5. No na 3 to hádam dáme. O Ježiš, ja som sa zlakol, on sa mi tu spavnul pred očami. Čo máš? O, to zoberieme všetko sa zvíja. A čo budete pre istotu ticho, čo? Čo? Že čo budete pre istotu ticho? A čo máme rozprávať, ty natáčaš? Dementi. A keď idete sa ten damage stakuje, takže to dáva celkom dobré damage na to, že som takýto level. To nechcem. Ok, ideme ďalej. Som si myslel, že sa to pridá, zaráta do toho tasku, ale nie. A rozhodol som sa, že proste vo skrine absolútne nebudem za ňoho hrať. Len keď budem natáčať. Som sexy. Všetci to o tebe vieme, nemusíš toto ešte hovoriť. No jasné, za 16 poďte po mne, nie? Si robíte srandu. Som sexy. Všetci to o tebe vieme, ale nemusíš to tu vykrikovať. To čo mi padlo, jaká dobrá... nič. Mi padlo taká dobrá... Ja to asi strihnem a mutnem si... No, nie že mutnem, ale... Zruším hovor. Môj brat je debil ináč. On tu furt všetci píšu, že chceš nejaký dungeon. Povedzte niečo o sebe. Mám jedného odoberateľa. Tak ale dneska si dá svoje prvé... 18 prozračí. Dneska si dá svoje prvé video. Áno, a uploadujem, a ktoré má práve
35%. 37%. Zrovna som to išiel povedať. Ide to fakt rýchlo. Takže určite si na to počkajte. To bude o ničom video. Bude to možno o jednej. Aj to pochybujem, ale okej. Pôjde to proste. Ja som sa rozhodol, že budem brať všetko, pretože sme správni cigáni a cigáni berú všetko. Takže si len ten dôvod. Už tento zomrie. To nechcem. No, to je jeleň, toho nechcem zabíjať. Vidíte tu celkom z ľudí. Kde ste ešte nejaký? Tu je sieť. To ideme zničiť. OK. 4, 2, 3 a mŕtvý. Ne, nedal som dvojku. A to bol len hatchling. Že prečo tak rýchlo padol. A tam je ďalší. Aj ten padol rýchlo. To bude ťažké, pretože... Ich vyčaruj. A ty si debil, ja nekradiem. Ne. Máš železo. Super, máme odomknuté všetky spely, takže asi equipnem ten Great Sword, čo mi padol a pôjdem si s tým vyskeliť skilly. Ešte toto poberiem. Teba zabijem. No to nechcem, to je lacné. Dáme si ten Great Sword. To je škaredový spadá. Aspoň mne sa moc nepáči. A potom sa vám ospravedlňujem, že som nenatočil nič z eventu, ale naozaj som nemal, teda z eventu, poviem Bože, z Halloweenu, neviem na či týchto zabijem, ale to jedno, že som nenatočil nič z Halloweenu, ale bolo tam vážne veľa takých eventov, podľa mňa, ktoré boli veľmi dobré. On to nemal v pláne. Ako tam musíte všetci šepkať, alebo? Nechápem. Veríte, ja som, no. Super, máme Undefined Die, o tomto som vždycky sníval. WTF, to čo je? To je nejaká zácna určite. Ježišimaria. Ale celkom je to pekné, ale určite si to nedám. Čo ešte má nič? OK, ja to chcem. Sakra, musím to zobrať. OK, takže takto. Ešte to, tam je náš druhý spell. Dám to bleed. To je dobré. Ježišmaria, prečo furt musí evidovať ako trapný debilček? Kde sú ešte? To je nejaká pečka, Ranger a dvojka TF. A proste neviem, ja strašne dlho slúbujem, že natočím PvP a zatiaľ som žiadne nenatočil. A za tohto Rangera by som možno natočil nejaký build na PvP alebo neviem, proste niečo. Ešte? Niekto chce zabrať? Furt 37%. A srať. Ale ty máš strašne dlhý render. Upload. Som debil. No to bude fakt good. Keď to tam Ciker. vôbec bude. Ciker, Koho voláš? Koho voláš? teba. Čo je? Oh yeah, pomohli sme mu. Zoberieme si našu poštu. Nie, na to karaoke, keď chceš spievať, sa musí registrovať. Áno, musíš. To je kravina. Ale nie, však to sa len registruješ a ideš a spievaš. Baby. Samozrejme, ja som si tu spieval, som sa proste nudil a oni ma začali natáčať, čo v pohodičke, ne? On má taký dobrý hlas, jeho Strašne. musíte chápať. Na Call Me Maybe som mal 900 len bodov, to bolo o ničom. Koľkaký? Neviem, však tam môžeš, neviem koľko tam môžeš nahrať. Ale to sa asi nikdy nedozviem. Čo to tam, jaký debil tam s volačím šuští? Ja neviem. Kabox? No. Ne. To je Ale postup. ja to nesom vážne. To je asi zlé spojenie. Hej, jasné. Hello. Čo chcete?
Aldoriti. Where are you from? Dúfam, že sú Češi alebo Slováci, prečo by som si s ním... Westfall? Čo je? Nič. Asi ti dám ban na YouTube. Nein. Áno, poďme ho nahlásiť. Ako odpudzujúci obsah. Alebo Ježiši, choďte spať, vy debili. Ja som nedával nič nevhodné na YouTube. Nie, len moment. Porušil si autorské práva, a to sa Presne. trestá. Jaké? Autorské. Neviem. Ty vole, to je jaké dobré, ja tu zabijam malých pavúkov. Nemáš dôkaz. Prečo on zomrel? Nemáš. No, ale týmto si sa priznal, že si porušil. Presne tak. To by som si nenechal. Aj tak nemáte dôkaz. Máme. Tvoj channel. Hej, všetci ho choďte hejtovať proste, ne, totálne. Nein. Jeho hejtujte a zrušte mu subscribe. Ale ne, normálne, nič. Nikto nikoho nehejtujte a nikomu nezrušte subscribe. Ale dať môžete to, ako nikomu by nevadilo. Áno, To je presne. povinné. Tento tretí skill je... To bude dobré. Red Bull dáva krídla. Si ho uspil? A alkohol dáva 4x4. Go home, Bonnie, go home. Oh. A tu je stratený psík, ja ho idem vrátiť späť. O nie, prečo nejdeš späť, ty debil? Môj pet mi skapíňa, to je jedno. Pretože toho Jungle Spidera skôr sa... Prečo Malia nejde dať preč? Doriti, ja som uspel. Westfall? Vod. Už vieš, čo dostaneš na Vianoce. Nie. Mhm. A neviem, možno novú klávesnicu alebo niečo. Mhm. Je iPhone 6. Hej, kde si ju dostanem? 30. Dobre, tak odteraz chcem 31. A to sa dá kúpiť. No. A ju Keď to kradnúť. vyrobíš. A ju kradnúť so strojom času. Presne. Ne. Ty vole, nezabili peta, to sú cigáni. Kto to tu dáva? Rikova, ty Cigáni zabíjajú peta. Mojho peta. Chudák pet. To je stratený A čo to pes. mal? Čo si to mal za peta? Go home. Haló? Čo si mal za Ježiš, peta? nepýtaj sa ma. Keď si sem dojde Hancock. Neviem. Robolol, choď mu Ináč povedz divákom, čo plánujeme v Minecrafte. Ja neviem, čo plánujeme v Minecrafte. Vieš, Jaj, asi možno zakúpime server. nie to. Tak Bola čo, čo Doriči? Bola čo iné. Ja neviem, čo chceš. Povedz to ty. Čo sa o tom hovoril, ty debil? Ja neviem, o čom som hovoril. Snažím sa z neho urobiť debila, ale zistil som, že on debil už je. Ty strašný debil. Také trolenie. Ako ja furt natáčam, chápete? Však hej. Áno, však práve preto. Sa snažím byť debila. A zatiaľ sa to darí. Áno. Neviem. A určite nezabudnite dať like. Presne tak. Ale ešte nie koniec videa, takže toto nemusíš vyprávať.
Ale. A za chvíľku to asi Matúš, ukončím. buď ticho! Ty si dement, natáčam. Ja viem len, že on tu hučí a neviem čo všetko, Tak vycenzuruj ale to. ja ho nepočujem. Ani ja. Že to je pre 14 a to je pre 4. Ale okej, takže pre tento diel by to bol už aj koniec. Bol to taký o ničom diel, ale to je jedno. Takže... Ako ty si dement. Absolutne som sa nezlakol, ale okej. No takže... Dobre, Gabo X už nebude natáčať z Crazy LP, takže lajkujte, Nie, komentujte, odoberajte a čaute. To, Aj čo mne dajte like. to, čo som povedalo Gabovi, nie je pravda.